V mene obchodného centra Galéria vám prajem pokojný čas adventu. Vychutnajte si pohodu domov a vôňu tradičných vianočných jedál a koláčov. Majte čarovné Vianoce v spoločnosti vašich najbližších pri bohatej štedrovečnej večeri. Pod stromčekom nech nájdete splnenie želania, ale najmä zdravie, šťastie, lásku a rodinnú pohodu. A v roku 2021 nech máme všetci oveľa viac dôvodov na úsmev a dobrú náladu.